Poprosím divákov o povzbudzovanie. A ideme. Čiže štarter, môžeme štartovať. Takže povzbudzujeme. A ideme. Poďme. Poďme DAZ. Čižatice. Výborne. Zatiaľ je to na dobrej ceste. Poďme Dušan. Dušan, ťahaj. Vodu a môžeme, a ideš, výborne, vodu máme, dáme plyn. Samozrejme, Dušan to rieši a ideme, dostal vodu, poďme, urobil rozdeľovač, nabral vodu. Samozrejme, vidíme, že Dušan to má maličku a voda ide dopredu, poďme Dušan, Dušan, rozdeľovaču, poďme. Škoda, veľká škoda. Takže povzbudzujeme. Poďme. Čižatice, poďme retro. Ideme. Máme vodu. Takže výborne, chlapci sú už na strekovej čiare.